Tak máme to tu novinku, na ktorú ste sa tešili vy aj my. Nový Yamaha NMAX, tak poďme si ho pozrieť. Najzásadnejší rozdiel je dynamickejší vzhľad, ktorý je inšpirovaný modelu X-Max. A tento dizajn ťa dostane do kolien. A keď sa postavíš z tých kolien, tak ťa dostanú tu je to dvojoké svetlomety, čiže dve oči, dokopy 9. Motor ostal pôvodne ako pri starej verzii 125 cm3, 9 kW, ale čo je nové a čo vás poteší, je nová Euro 5 Plus norma. Úložný priestor ostal pôvodný, ale čo nás najviac zaujalo je tento detail, ktorý ich asi inšpiroval Yamaha Tenere World Rate Co. A máme tu taktiež aj nové zadné svetlá a nové protišmykové sedadlo. Štandardom už býva bezkľúčové štartovanie vaše a naše štart-stop a samozrejme nesmie chýbať USB-C, nabíjačka pre váš telefón. Tento skuter sa robí v dvoch farbách a môj kolega Maco vám to povie po anglickejšky. Icon Black, Milky White, yeah. A čo je super, cena ostala stará aj pri zvýšenej DPH a to je 3390 eur z DPH. Brum, brum.